Vítajte. Modlitbu svätého Efréma Sýrskeho pozná asi každý, kto sa stretol s pôstnym obdobím. Ale čo ak je to viac než len modlitba? Čo ak držíme v rukách akúsi presnú duchovnú mapu? Mapu, ktorá nám ukazuje nielen to, čo je v našej duši choré, ale aj to, ako ju uzdraviť. Poďme sa na to pozrieť zblízka. Slová tejto modlitby sú nám asi dobre známe. A na prvý pohľad to vyzerá ako taký jednoduchý zoznam prosieb. Ale pozor, v jej štruktúre je skrytá úžasná symetria. Je to veľmi premyslené. Všimnite si, prvá časť pomenúva 4 choroby duše a tá druhá ponúka presne 4 lieky na ne. A presne toto je ten kľúč k jej pochopeniu. Predstavme si svätého Efréma nie ako nejakého básnika, ale skôr ako duchovného lekára. On najprv veľmi presne určí diagnózu, teda to, čo je v nás narušené, a hneď na to predpíše liečbu, ktorá má za cieľ tento stav obnoviť. Dobre, poďme teda na to. Začníme diagnózou. Modlitba síce spomína 4 duchovné choroby, ale my sa dnes zameriame na jednu, ktorá, a to je fascinujúce, je pre našu dobu až neuveriteľne príznačná. Je to duch nedbalosti. V pôvodnom gréckom texte je tu slovo, ktoré nám to celé odomýka, periergeia. Doslova to znamená robiť veci okolo. Je to taký stav, keď sa naša myseľ neustále zaoberá všetkým možným, len nie tým, čo je jej vlastné. Jednoducho povedané, je to choroba našej pozornosti. A aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, tak periergeia je v podstate duchovný ekvivalent nášho moderného doom scrollingu, toho nekonečného scrollovania sociálnymi sieťami. Sme neustále zaneprázdnení, zahltení informáciami, ale často nám uniká to, čo je pre náš život naozaj podstatné. Znie to povedomé však? Tento obraz je naozaj briliantný. Myseľ postihnutá touto chorobou je presne ako rozladené rádio. Viete, namiesto jednej čistej jasnej stanice, teda sústredenia sa na Boha a na vlastné srdce, chytáme len útržky, úrivky a šum zo stoviek iných nepodstatných kanálov. Takže, aby sme si to zhrnuli, aké sú príznaky. Je to pohyb mysle smerom von. Namiesto toho, aby sme sa obracali do svojho vnútra, my skúmame druhých, analyzujeme svet, porovnávame, hodnotíme. A čo je na tom najsmutnejšie? Je to vlastne deformácia niečoho, čo je v nás dobré, našej prirodzenej túžby poznať, ktorá nám bola daná, aby sme spoznávali Boha. Dobre, diagnózu by sme mali, ale ako sme si povedali, modlitba je ako dobrý lekár. Nepovie nám len to, čo nám je, ale dá nám aj recept. A tak sa teraz presúvame od diagnózy k liečbe. K liečbe, ktorá má obnoviť dušu. A tým liekom proti periergii je duch poníženosti. A tu sa na chvíľu zastavme, lebo toto slovo má dnes často takú negatívnu pachuť. Však spájame si ho s nízkym sebavedomím, so slabosťou. Ale pozor, v ranokresťanskom chápaní to vôbec nie je psychologická kategória, je to ontologická pravda. Teda pravda o tom, kým naozaj sme. A opäť gréčtina nám tu pomôže. Grécke slovo je tapeinofrosíne, čo by sme mohli preložiť ako pokorná myseľ alebo pokorné zmýšľanie. Nejde tu teda o nejaký pocit, že sme zlí, ide o realistický pohľad na seba, o prijatie faktu, že Boh je Boh a my sme jeho stvorenia. Aj toto to vystihuje asi úplne najlepšie. Som postava v príbehu, nie autor. Keď si to človek naozaj uvedomí, je to obrovská úľava. Aká je to sloboda? Zrazu nemusíme všetko riadiť, všetko kontrolovať, všetko mať vo svojich rukách. A teraz prichádza to najzaujímavejšie. Poďme spojiť tieto dva kúsky skladačky. Ako presne ten liek, tá pokorná myseľ pôsobí proti tej chorobe, proti tej rozptýlenej pozornosti. Je to naozaj krásne, symetrické. Periergia je pohyb mysle smerom von, k druhým ľuďom, k cudzum veciam. A tapeinofrosíne, to je presný opak. Je to pohyb dovnútra, k vlastnému srdcu. Rozptýlenú zvedavosť nahradza pokorným, tichým sústredením. Ale prečo to vlastne takto funguje? No, zamyslíme sa nad tým. To neustále zaoberanie sa druhými, tá perinergia, je veľmi často len taký únik. Únik pred pohľadom na seba samých. Je to oveľa jednoduchšie opravovať svet ako seba, však. A presne tento únikový mechanizmus pokorná myseľ rozbíja. Zastaví ho a vráti pohľad duše tam, kam patrí, do vlastného srdca. A toto všetko nás vedie k samotnému finále modlitby, k jej vrcholu,
ktorý nie je len nejakou ďalšou prosbou, ale je to úplne logický dôsledok celého tohto procesu uzdravovania. Daj, aby som videl vlastné prehrešenia a neposudzoval svojho brata. Vnímate to? Veď to je predsa dokonalý a presný protiklad periergie, toho neustáleho zameriavania sa na druhých. A tu je ten kľúčový bod. Toto nie je len nejaké ďalšie morálne pravidlo. Toto je praktická definícia toho, ako vyzerá uzdravená myseľ. Myseľ, ktorá má v sebe tapeinofrosine. To je presne ten cieľ, o ktorý tu celý čas ide. Uzdravená myseľ je tá, ktorá sa prestala zaoberať chybami iných a začala sa sústrediť na vlastný vzťah s Bohom. A tak nás táto prastará modlitba necháva s touto výzvou. Skúsme si len predstaviť, čo by sa stalo s našim každodenným životom, keby sme všetku tú energiu, ktorú venujeme analyzovaniu a posudzovaniu sveta okolo nás, presmerovali konečne dovnútra, do vlastného srdca. Dnes sme si prešli tento pár, chorobu a liek, ale v modlitbe sú ďalšie a na tie sa pozrieme na budúce. Zatiaľ ďakujem za pozornosť.